Slovenské Tatry a ich jedinečná biodiverzita a nádherné prírodné scenérie priťahujú turistov z celého sveta. Tatry sú domovom mnohých vzácnych druhov rastlín a zvierat, vrátane jedinečných kamzíkov, ktorí sa elegantne pohybujú po strmých svahoch. Historické chaty v Tatrách ponúkajú návštevníkom autentický zážitok a možnosť vychutnať si miestne jedlá, zatiaľ čo sa obdivujú nádherným výhľadom. Tatry sú populárnym miestom pre zimné športy, pričom lyžovanie a snowboarding lákajú nadšencov adrenalínu počas chladných mesiacov. Turistika v Tatrách ponúka nezabudnutelné zážitky, pričom trasy ako rysy poskytujú jedinečné panorámy a kontakt s nedotknutou prírodou. Tatry sú miestom, kde sa spája zachovaná kultúra a tradície, pričom miestne festivály a remeslá obohacujú zážitok návštevníkov. Rôzne kvety ako poniklet si našli svoje miesto vo vysokohorských podmienkach, pričom táto jedinečná flóra dodáva Tatram na kráse.